Nie, to bude boleť, brozy, nieč! Držni hlavu, bude to ľahšie, bude to lepšie aj pre teba! Trpne toľko, ty kokon, však ťa chcem otestovať do boha! Netrep sa toľko, čo si jebnutý už! No, vidíš, ako kota odpadol! No? Výsledok? Zatiaľ neviem. V Čili sa na to pozrieme. Pozitívny, jebnite ho do karantény. Pičáci vyjebali, čo si doteraz nevedeli zložiť ten strom, ja za to s ním teraz musím jebať. Už je február a stále sneží, boha! Nemôžem ísť na testy. A prečo by si nemohla? Bez testu vás už teraz nepustia do areálu. Zalepené foťaky už síce nemusíte mať, ale musíte mať ten papier, ako keby ste ho vytlačili. Upozornenie. Slabá a silná zmena obnovená. Terminéri odteraz budú nakladať rárohy. Piče! Varujem vás, nebude to príjemný pohľad. Pre boha, čo sa je stalo, to mám za ňu zohnať na časára? Bola sa testovať a na testovanie tá palička spôsobila mozgovú paralýzu. Mali ste to vidieť, testovali ju na lostrojke a vyzeralo to, ako by vykonávali lobotómiu. Vzala si aj zrkadielko a počas testovania sa malovala. Piča, aj tam chcela byť pekná. No kto bude za teba robiť? Nesimuluj. Si myslíš, že je to medlíza teraz oháňať nadčasárov z každej jednej zmeny? Čo to máš v tej špinavej paprči? Máš na tam a číslo na Zora, more, zavoláme to mu a... To si zo mňa robíš? Tak ona má negatívny test a aj tak si leží na tej posteli a ja mám za ňu zoháňať nadčasárov?